Dobrý večer, Košice! Priatelia, veľká vďaka, že ste prišli a veľká vďaka, že tu môžem byť dnes s vami. Niektorí vládni politici a ich podporovatelia sa snažia svojim voličom a ľuďom na Slovensku nahovoriť, že tieto zhromaždenia sú puče. A že my tým, že sa tu zhromažďujeme a kritizujeme tú nezmyselnú cestu Roberta Fica do Moskvy, si nevážime obete, ktoré boli prinesené pri oslobodzovaní sveta a Európy od fašizmu. Napriek tomu, že to je klamstvo, dovolte mi vás všetkých vyzvať na pár sekúnd, aby sme sa stíšili a tak vyjadrili úctu všetkým, ktorí padli v druhej svetovej vojne. Česť ich pamiatke. Vidíte, pán Fico, pán Gašpar, pán Blaha a mladý pán Kaliňák, dá sa to aj v Košiciach bez toho, aby sme sa išli Putinovi vopchať do zadku. Uctiť si padlých ľudí z druhej svetovej vojny. Lebo to, čo sa deje posledné týždne, dámy a páni, je pokus prepísať históriu. Ako keby Červená armáda, ktorá tu prišla, so sebou nepriniesla aj neslobodu. Ako keby tu neexistovalo 40 rokov komunizmu. Ako keby tu neboli odvlečení občania a občianky do gulagov. A to všetko nám hovorí človek, ktorý aj dnes v Piešťanoch vzkriesil ducha Husáka a Biľaka. A to celé... A to celé ide absolútne perfidne završiť tým, že poboská prsteň nie novému pápežovi, ale Putinovi v Moskve. Je to hanba, absolútna hanba. Aj z tohto námestia, aj z námestí po celom Slovensku je, verím, celému svetu jasné, že Fico tam nie je v našom mene. Že Fico tam nie je v mene všetkých Slovákov a Sloveniek. Že Fico tam ide ako pokrytec, ktorý sa ide kláňať svojmu pánovi. Spolu so svojimi prisluhovačmi. Dámy a páni, ale ja sa obávam, že toto je snaha o niečo väčšie ako len to, že si urobia výlet. To je snaha nanovo nastoliť normalizáciu. Vy, občania, držte hubu a krok a politici ako Robert Fico, Andrej Danko alebo Peter Pellegrini či Šutaj Eštok budú vyberať z našich peňaženiek peniaze a užívať si luxus. Tieto ich reči a kroky sú pokusom nastoliť náladu a atmosféru, že my sme ich poddaní. Že my sme len ticho a máme byť ticho. My sa nemáme čo stretávať v ich svete. My nemáme v ich svete čo kritizovať. Politikov, vládu, políciu, súdy, prokuratúru. My máme jednoducho byť ticho. Ale to je jedno veľké klamstvo. No spočíva v tom obrovské nebezpečenstvo, že ak sa podáme, o krátky čas sloboda odíde a budeme druhé Bielorusko. Možno trochu krajšie, vďaka peniazom z Európskej únie, lebo dnes si pripomíname aj Deň Európy, možno s väčšími spomienkami, ale neslobodné. V tom je tá najväčšia sila tohto námestia a námestí po celom Slovensku. Oni vôbec nerozumejú, prečo sme tu my slobodne bez toho, aby nás niekto zaplatil, prišli. Nerozumejú, že chceme žiť v Európe, civilizovanej Európe a nie v ruskej gubernii. A práve preto jeden veľký potlesk pre vás všetkých.
Dámy a páni, zase povedzme si úplne na rovinu, že po našej krajine sa šíri aj trochu blbá nálada. Že veľa ľudí je frustrovaných z toho, čo sa deje. Veľa ľudí sa bojí sa ozvať, lebo im vládna moc bude robiť zle. Sám som to v posledných týždňoch zažil na vlastnej koži. Zažívajú to mnohí policajti, mnohí prokurátori, mnohí sudcovia, úradníci, ktorí sú na úradoch a snažia sa robiť čestne svoju robotu. A práve preto je dôležité, aby sme nenabehli na tú poddanskú mentalitu, že oni sú nejakí páni a papaláši. Naopak, nebudeme ticho, ako ste povedali, a stojíme za všetkými slušnými policajtami, slušnými sudcami, prokurátormi, úradníkmi, za každým, komu záleží na slušnom a spravodlivom Slovensku. Lebo, dámy a páni, nech je tomu Batmanovi z Dunaja, ktorý je teraz niekde vo vzduchu a letí do Moskvy, úplne jasné, že my ho porazíme. Že my ho porazíme a aj toto je prvý signál. Lebo povedzme to aj politicky. Konečne sa opozícia spojila. Na všetkých námestiach po Slovensku sú zástupcovia opozičných strán a vysielame jasný signál, že sme schopní spolupracovať, sme ochotní spolupracovať, napriek tomu, že na niektoré otázky môžeme mať iný názor. Lebo sú tri základné veci, ktoré, myslím, cítime všetci rovnako a ktoré nás majú spojiť až do volieb a verím novej vlády. A to je to, že Slovensko patrí na západ. Že Slovensko chce byť súčasťou Európskej únie a NATO. Druhá vec, že zákon má platiť pre všetkých rovnako. Že tu nemá byť kasta nejakých nadľudí, nejakých rentierov, ktorí sa chodia bicyklovať po Slovensku. A tretia vec, ktorá si myslím, že nás tiež všetkých spája, že dane majú byť čo najnižšie a ľudia majú mať čo najviac pracovných príležitostí. Že investorov tu treba ťahať a nie vyháňať. Toto sú tri veci, dámy a páni, na ktorých má už dnes opozícia absolútnu zhodu. A práve s týmito vecami, s vašou podporou, pôjdeme do volieb a Fica a všetkých porazíme. Ďakujem, že ste prišli. Pekný večer, Košice.